Po nedávnom incidente v Bratislave, keď neznámy výtržník rozbil okno na autobuse trenčianskych hokejových fanúšikov, sa špirála násilia roztáča stále viac. Ďalší zdemolovaný autobus, ďalšie fyzické útoky, ďalší zranení fanúšikovia. To je výsledok nočných dozvukov hokejového zápasu Dukla Trenčín, Slovan Bratislava. Ak chcete ako fanúšik podporovať svoj tím v inom meste, je lepšie cestovať v organizovanej skupine pod ochranou polície. Včera takto pricestovalo do Trenčína asi 50 slovanistov. Pred koncom hokejového zápasu sa hráči začali biť. Nervozita sa z ľadu preniesla aj do hľadiska. Do fyzického kontaktu s políciou sa dostal aj náš štáb. Po zápase domáci fanúšikovia obkolesili štadión a čakali na slovanistov. S Bratislavčanmi sa nám podarilo dostať do ich autobusu. Keď sme sa v policajnej kolóne pohli, autobus zasypali kamene. Kokso! Kde to rozbil? Šúter už mám. K narušeniu verejného poriadku nedošlo. Ochrana fanúšikov Slovana bola v dostatočnej miere. Došlo k poškodeniu bočného skla na autobuse, kde letiaci predmet, pravdepodobne zapalovač alebo zviazané mince, narazili do skla. Nič hodili šúter. Kameň zasiahol aj šoféra autobusu. Niektorí fanúšikovia sú porezaní od skla. Do Bratislavy sme cestovali s poriadnym prievanom. Byť športovým fanúšikom na Slovensku je úžasné. Sledovanie zápasu na súperovom štadióne však malo v tomto prípade trochu ďaleko od športového zážitku. Pravda, ak nerátame útek pred agresormi alebo pred zasahujúcou políciou. Rado Igas, televízia Markíza.